Ja od začiatku môjho pobytu, kedy som sem prišla, som ti povedala, že prvý, kto to bol, tak si to bol ty. Tým pádom ja som sa uzavrela voči ostatným a brala som teba na prvú priečku. Ty si mňa včera pozval na rande a mňa to strašne dojalo. Ja som bola fakt z toho, že som došla do toho make-up roomu s jakou náladou som tam došla, že proste to bolo super, že to bolo všetko krásne, že sme sa porozprávali. A ja večer proste sedím na tej stoličke tam a ty si nepočkal do rána, ty si reálne, že po rande so mnou, tak si potom s ňou sem išiel. A tu ste sa rozprávali a nerozprávali ste sa, že 20 minút. Rozprávali ste sa, že minimálne 2 hodiny. Spravil som to práve preto, lebo som vedel, že na to možno nebude dneska čas. Tu nie je čas strácať čas, takže ja som do toho proste išiel. A vôbec sa necítim previnile. Nemám na to dôvod. V prvom rade si ma mal zobrať a ísť sa so mnou naranejkovať preč a povedať mi, že áno, včera sme sa rozprávali s Lenkou, možno sa ťa to dotklo, alebo niečo, proste začať tú debatu, ale ty namiesto toho si sa ešte aj ty odul, zobral si zase Lenku, zase ste sa rozprávali s Lenkou a potom si došiel za mnou, ako za takou druhou možnosťou, že môžeme sa ísť porozprávať, no si nemyslel, že pôjdem. Akože ja ju chápem, ja sa tiež viem cítiť do jej kože, že jej to asi nebolo príjemné, ale... Jsme se mohli probudit, mohla být nějaká hra, aby bychom si ani nestihli nic říct. A takhle jsme si to aspoň řekli večer. Bylo to teda po vašem rande, pro tebe to není příjemný, to chápu, ale zase z tvojí strany, nebo ani z mojí, to nebylo určitě něco jakoby vůči tobě. Vedel, no dobre, to je jedno, ale iba som chcela vedieť, že jak to teda je medzi vami, že či tam teda máte tú chemiu, bavíte sa, ste otvorení, spoznávaní sa, aby som potom aj ja vedela, lebo ty si ma zobral na to rande s tým, že si hneď na mňa vyvalil, no čo? Jak to je? Nech proste viem, že ako mám, vieš, že... No veď, a čo mám robiť? Tak som potreboval vedieť tvoj feedback. No a ja som ti povedala môj feedback, že proste chcem iba teba a hento a ty si mi proste ten feedback dal, hej, ja to mám úplne rovnako proste a potom ideš, klebetíš si tu, ja som proste na balkóne s babami, robíme tam šachry-machry, čarodejnkujeme sa tam a potom vlastne zistím, že toto je úplná banalita. Ne, už fakt na to nemám energiu ani chuť toto riešiť. Som rada, že som si vás zavolala takto, lebo už ma nebavilo od bab počúvať jedno, od chalanov druhé a už je to fakt toho moc a toto ma dostalo tiež a dostalo ma aj to, že mne povieš, že 100% by si vybral mňa, jej povieš, že neviem a to už sú pre mňa také veci, že už fakt som si neistá v tomto. Môj vzťah s Nikolasom je týmto pre mňa uzavretý a nemám čo riešiť. Presne takto reagujú ľudia, ktorí nemajú čo riešiť. Ja som rada, že sme si to takto vykomunikovali. Som rada, že som si vás takto mohla zavolať, že ste sem prišli a som to tým asi uzavrela. No. Som rada, že my dve sme si to vyjasnili ako tak, lebo fakt som nechcela o teba ako o kamošku prísť tým, že sme naozaj že 24/7 non-stop spolu. Ne, já si nechci taky určitě nějak jako obcházet, já jsem chtěla, aby jsme si to prostě jako vykomunikovali tohle, řekli si co a jak. My prostě upřímně jsme si řekli, že se chceme poznat a že uvidíme, co jak bude, že nechceme na nic tlačit, ale že jsme tomu otevření. Mňa sa nepáčilo, že ma Sára proste vykreslila ako debila a ja tu za ňou 3 dní behám a ja som vlastne z toho vzýšiel ako ten zlý. Já jsem na tvojí straně, protože přesně, my nevíme, co bude za hodinu, nevíme, co bude ráno, proč jsem to i řekla. Jsme tady prostě od toho, aby jsme se poznávali. Teď ráno jsme ani jako nemuseli mít čas, takže jakoby, já to taky chtěla včera, jakoby se jít pobavit. No, veď áno.